No bojovala som s tým, že som nemala sebavedomie, cítila sa zle vo svojej postave, nevedela som ako cvičiť. Naviedol si ma takým smerom, ktorým som nečakala, že Keby nemám Peťa, tak neviem, či by som sa späť k tomu dostal. Tak... nebolo mi komfortné sa pozerať na seba napríklad v plavkách alebo... Ty si vyhral Mr. Olympia už. Lebo som si zvykol pri Peťovi, že to je taký štandard. Ja som si napravila ten vzťah so samou sebou a proste ľudia sú takí retardovaní niektorí. Napíšu, že o polnoci alebo tak mu napíše klient, že má byť príklad v deficite a že si dal proste picošku a že vlastne zabudol ísť 2 týždne cvičiť. Všeobecne aj pri tom učení cvikov, že má brutálnu trpezlivosť. Že... A ja som mal ten mindset dakedy, že čím dlhšie budem vo fitku, tým väčšie výsledky budú. To vôbec nie je hanba si popýtať tú pomoc. Tak najlepší spôsob, ako to začať robiť, je tak, že to začneš robiť. Veľmi rád, že som si adaptoval, lebo pomáhajú v každom aspekte môjho života. Som sa chcel zbaviť toho takého pavučieho brúška, lebo ja som bol presne taký ten skinny fat build, hej, že... Ahoj, zdravím ťa pri dnešnom špeciálnom prvom YouTubeovom videjku. Ja tu mám svoju Eileen a svojho Roba, ktorí sú mojimi prvými klientmi a zároveň klientmi, ktorí dosiahli so mnou najlepšie výsledky. Spolupracujeme vlastne spolu už od mojich úplných trénerských začiatkov. Robo bol môj prvý klient a Eileen bola moja prvá klientka. Ideme sa porozprávať o tom, ako sme sa vlastne k sebe dostali, prečo sme spolu začali spolupracovať, aké boli vlastne ich pocity počas našej spolupráce, aké sme do toho išli a aké sú vlastne ich pocity teraz, potom ako už vlastne sa osamostatnili a cvičia sami. Tak začneme prvou otázkou. Prvá otázka znie, ako vyzeral tvoj život predtým, než sme spolu začali spolupracovať? Začneme s Eileen. Tak ja som mega dlho tancovala, ja som vždycky akože od detstva robila nejaké športy, ale tesne predtým, ako som vlastne začala spolupracovať s Peťom, tak som mala taký rok, že som sa snažila cvičiť sama doma s gumičkami, s nejakými simple váhami. Mala som dosť akože zle nastavenú stravu, no proste nikde som sa neposúvala, čiže ten rok bol kľúčový k tomu, aby som sa posunula k tomu si nájsť trénera. A myslím si, že keby som sa nedostala k takému obdobiu života, tak možno ani doteraz by som nechodila do fitka, lebo ja som bola extrémny introvert a sama by som nikdy akoby nešla do fitka, no. Tak mne paradoxne pomohla korona, keďže aspoň na dačo bola dobrá. Keďže počas nej som si uvedomil, že nie som spokojný s tým, ako vyzerám. A tiež som žil aktívny život, som tanečník, skúšal som rôzne športy, ale počas tej korony som si fakt tak uvedomil, že nie som spokojný s tým, jak vyzerám, keď som sa pozrel do zrkadla a to bol vlastne taký moment, kedy som ťa oslovil. Čo bola taká vec, s ktorou ste obaja bojovali predtým, ako sme spolu začali cvičiť? Môže sa to týkať napríklad že výzoru, alebo sebavedomia, alebo toho, že ste sa chceli začať nejako hýbať. No bojovala som s tým, že som nemala sebavedomie, cítila sa zle vo svojej postave, nevedela som ako cvičiť, nevedela som ako mám jesť. To sú asi také 4 kľúčové veci, ktoré sa točili dokola. No to bude také asi podobné klišé, ako povedala Eileen, ale tak hlavne to bolo to sebavedomie a tá spokojnosť s tou postavou, že keď som sa pozrel proste do zrkadla, tak jednoducho som vedel, že mám naviac jak to čo vidím, hej. Takže to bol taký najviac motivačný faktor. Čo ste už predtým, ako sme spolu začali spolupracovať, vyskúšali a nefungovalo to? Alebo skúsili ste vôbec niečo? Tak cvičila som zlý výber cvikov, zlý počet opakovaní sérií, nemala som v tom ani systém, ani v strave, ani v cvičení. Ale približ to nejako tým ľuďom, tomu, čo to teraz pozerá, že čo to bolo to? Prečo? V čom bol zlý ten výber cvikov, alebo v čom bol zlý ten rozsah opakovaní, alebo čo bolo na tom zle, čo bolo na tom neefektívne, prečo ti to nefungovalo? Cvičila som asi 5-6 krát do týždňa zadok doma. Tam som vôbec akože nerozmýšľala nad tým, že nejaké korigovanie tých opakovaní alebo sérií alebo váhy, že by som ich mala ideálne nejako navyšovať a hlavne doma si limitovaná váhami, hej, nemáš tam proste plný stek jednoručiek. Čiže napríklad som robila stále, že 5-6 krát do týždňa každý deň hip thrust, výpady, glute bridge a tento split squat. Tieto 4 som proste opakovala, no a nikde som neprogresovala a ešte som aj proste debilne jedla. Nejedla som bielkoviny a jedla som strašne malo. Takže to bolo asi také, s tým som najviac tak bojovala. Okrem nejakých základných celotelových cvikov s vlastnou váhou v súbore, tak som počul od dobrého kamaráta, že
A keď spravíš 100 kvíkov denne, to bude super. tak, takže tak sa začala moja cesta toho, ako začať cvičiť. Lepšie 100 kvíkov ako 0 kvíkov, to je pravda. A plus nejaké také nezdravé stravovacie návyky, ako jesť úplne málo, hej, a veriť v to, že to bude mať vlastne to, čo chcem, že bude mať veľké svaly a málo tuku. Ako si sa cítila vo svojom tele? Jak som začala akože s týmto cvičením doma, tak dosť zle. Akože tým, že som nejedla, ja som chudla, ale proste vôbec to nebolo dobré, len som nemala proste zadok a nebola som ani pevná, bola som taká mľandravá. Nebolo mi komfortné sa pozerať na seba napríklad v plavkách alebo v spodnom pradle, hej. Väčšinou som nosila na sebe veľké mikiny, veľké trička a tak, takže s týmto som akože dosť bojovala, ale najviac akože také tragické pre mňa bolo leto, hej. Keď malo prísť leto, ja som vedela, že musím nosiť nejaké akože menej zakrývajúce sa oblečenie, alebo jak to povedať. A ty, Robko, ako si sa cítila vo svojom tele? No zle, hej. Akože takto, celé to cvičenie doma a celé to prestať jesť začalo vlastne tak, že som sa chcel zbaviť toho takého pavučieho brúška, lebo ja som bol presne taký ten skinny fat build, hej, že mal som nejaké malé brúško a zároveň ruky boli paličky a som si myslel, že toto bude cesta, hej, ako to vyriešim, že a nejak to neriešilo, hej, stále keď som sa pozrel do toho zrkadla, tak stále som bol vlastne nespokojný, aj keď akože menej, hej, lebo však keď neješ, tak to brúško zmizne, ale neriešilo to tie zvyšné problémy, hej. Prečo ste sa rozhodli osloviť práve mňa? No, ja to úprimne tak poviem, že proste Peťo bol spolužiak mojej sestry zo základnej školy, mne sa páčil už veľmi dlho, zistila som, že robí trénera, sestra mi ho odporúčila, takže ruka v ruke som bola, že nice. Takže aj akože asi som tam cítila nielen fyzické nejaké sympatie, ale aj osobnostné. Čiže som sa rozhodla do toho ísť a už prvý tréning mi to bolo akože dosť také príjemné, že Peťo bol proste pozitívny a nemala som vôbec počas toho tréningu taký trápny pocit, že by som chcela tam mať odísť, hej. Čiže toto bol taký kľúčový moment preto, že sme ďalej pokračovali akože v našej spolupráci. Ja som s Peťom bol už predtým dlhoročný kamarát a evidoval som, že v rámci našej partie chodili proste cvičiť, tak mi to prišlo iba také prírodzené osloviť niekoho, koho som videl, že sa tomu dlho venuje a poprosiť ho pomôcť, či by mi nevedel dať nejaký základný guidance k tomu, tak mám začať budovať svoje telo a nakoniec, kokos, jak to dopadlo. Keby si vyhral Mr. Olympia. Ako vyzeral náš proces v realite? Akože prvý tréning bol taký, že ma Peťo musel navnímať, musel pochopiť, že ako fungujem, čo zvládam, možno aké mám bolesti alebo predispozície, čo proste moje telo ako keby zvládne a dokáže. Čiže na základe toho, to bol akože prvý tréning taký bol kľúčový, ale ešte nejaké možno 2 týždne by som povedala, trvalo zo pár tréningov, kým on ma akože navnímal, hej. A potom sme ako keby na základe toho mi prispôsobili tie tréningy. Ja som zažil také úplné začiatky, že celkovo ten proces som videl, že bol brutál zameraný na to, že sa snažil, aby tá technika bola dokonalá. Stále si ma korigoval, aby vyzeralo tak, jak to má vyzerať a zároveň si dával veľmi taký dead stop na moje ego, keď som si chcel uletieť a ty si mi normálne vysvetlil, že jednoducho to tak nejde a že bude lepšie sa zamerať, hej. Čo sa pre vás zmenilo okrem postavy? Život by som povedala, lebo ma extrémne chytilo to cvičenie, aj som si napravila ten vzťah so samou sebou a je hlavne so stravou, hej, tak proste mať zdravý vzťah s jedlom je podľa mňa brutálne kľúčové na to, aby si bola spokojný. Takže by som povedala, že možno to vyznie ako, že tak, že klišé, ale celkový pohľad asi na život. Že aj taká disciplína a udržateľnosť toho, že sa proste držím niečo, že neskačem ako keby hore-dole a viem si udržať nejaký systém. Super je, že vplyv to podľa mňa malo na strašne veľa aspektov. Hej. Všetko, čo si potrebuješ vybudovať pri cvičení, ako je konzistentnosť, disciplína, nejaká trpezlivosť s tvojimi gólmi, ktoré chceš dosiahnuť, tak to vlastne všetko boli veci, ktoré som si musel adaptovať tou cestou, ktoré som aj v konečnom dôsledku veľmi rád, že som si adaptoval, lebo pomáhajú v každom aspekte môjho života.
a zároveň aj to, ako nejak normálne pristupovať k jedu, ako si vedieť aj dopriať, ako zároveň to vybalancovať s tým, čo tvoje telo potrebuje a všeobecne tak nejak spokojnejšie žiť a sa tešiť na burgerík. Čo by ste povedali človeku, ktorý váha začať? Že neváhej. Dlhšie som to odkladala a potom, keď som do toho keby vhupla, tak to bol proste neopísateľný pocit toho, ako sa cítim teraz, si neviem predstaviť život bez cvičenia. Nehovorím akože, že konkrétne musíš chodiť do fitka, ale keď ťa niečo láka, tak sa neboj a proste vidí z komfortnej zóny a môže to priniesť rúže, či jak sa to hovorí. Tu sa stotožňujem s Jelenom, by som tam dodal, že keby to vôbec nie je hanba si popýtať tú pomoc, však proste presne na to tu je, lebo a ja som začal sám a ja som si myslel, že to nejak zvládnem, ale je to určite lepšie, keď máš niekoho, kto ti s tým pomôže, kto ťa nasmeruje tým správnym smerom, lebo však áno, už to teraz viem robiť sám, ale neviem, kde by som bol, keby som ti vtedy nenapísal, že či nemôžem ísť s tebou cvičiť. Presne toto je podľa mňa veľký strašiak ľudí, ktorí chcú s niečím začať, ale stále to odkladajú, lebo si myslia, že na to nie sú dosť dobrí, alebo ešte nie je dobrý čas. Ale ty si musíš uvedomiť to, že bez toho, aby si niečo začal robiť, sa v tom nikdy nezlepšíš. Trebuješ nájsť nejaký najminimálnejší effort, ktorý vieš vynaložiť často a postupom času sa to nahromadí a bude to mať v konečnom dôsledku nejaký väčší efekt. Toto je presne vec, ktorú mňa a myslím si, že aj týchto dvoch ľudí naučilo silové cvičenie, lebo keď prídeš prvýkrát do gymu a urobíš 10 opakovaní na biceps, tak ti z toho ten biceps nenarastie. Ale keď prídeš znova a znova a znova a znova a znova a znova, proste zrazu sa nenazdáš a máš väčší sval. A toto sa dá aplikovať do akéhokoľvek aspektu v živote. Bez ohľadu na to, v čom sa chceš zlepšiť. Ešte k tomu by som nadväzala, že strašne veľa ľudí hľadá správny čas a správnu chvíľu na to s niečím začať. Ale správna chvíľa proste nikdy nezačne, hej. Ľudia majú výhovorky, že dobre, teraz budú oslavy, svadby, Vianoce, Veľká noc, proste nie. Sa zober a s tým začni, hej. Presne o tom to je, že ty to budeš odkladať, stále hľadaš nejakú výhovorku, ale proste keď raz začneš a si začneš budovať tú disciplínu, tak proste budeš sa toho držať, hej. Len to netreba odkladať, lebo sa k tomu nikdy nedostaneš a vždy sa k tomu budeš stavať ľahostajne. Nikdy nepríde ten deň, že si povieš, že ráno sa zobudíš, že super, dneska je ten deň, dneska začnem. Proste, keď čo chceš začať robiť, tak najlepší spôsob, ako to začať robiť, je tak, že to začneš robiť. A ono podľa mňa veľmi, veľmi dôležitá je ešte aj tá trpezlivosť pri tom procese, lebo podľa mňa dneska je tiež taký brutál problém. Teraz poviem si nejaký motivačný speaker, ale vlastne bohužiaľ je to realita, že ľudia si myslia, že budú všetko mať hneď, hej. A to hovorím preto, že aj ja som si myslel, že to bude rýchle, že kokos to začne všetko raz, že budem za chvíľku proste mať 50 ruky a budem hádzať 200 na bench press, ale ono to je maratón, to nie je žiaden šprint. Hej. Tam musíš byť trpezlivý a musíš byť konzistentný v tom, čo robíš a vtedy to pôjde. Pre koho si myslíte, že táto spolupráca je a naopak pre koho táto spolupráca nie je? Myslím si, že táto spolupráca nie je pre ľudí, ktorí očakávajú, že budú mať všetko hneď na zlatom podnose zo dňa na deň a nemusia dať do toho žiadnu snahu. Myslím si, že sa to možno aj dá zmeniť, tento mindset, keď proste na tom budeš pracovať, ale väčšina takých, že by som to povedala, že slabších ľudí, keď to nemajú hneď takto na začiatku, to vzdajú proste, že oni očakávajú všetko hneď na 100%, ale oni sami do toho nedajú 100%. A je to pre takých ľudí, ktorí chcú na sebe pracovať a ktorí už možno aj prirodzene v sebe majú disciplínu a neboja sa možno skúsiť niečo nové. Aby som povedal, že to nie je pre ľudí, ktorí si myslia, že investícia do trénera sa automaticky rovná nejaké výsledky. Že takýchto ľudí to proste nie je, lebo to sú ľudia, ktorí sa len tým sklamú. Akože, je to také. A ono je to dobré pre ľudí, ktorí sú ochotní mať aspoň tú takú menšiu dávku pokory, že toto je možno aspekt života, v ktorom je niekto skúsenejší, lepší, v ktorom sa viacej orientuje a že je ochotný ma to naučiť. To, keď človek má tak každú tú disciplínu, tú konzistentnosť a tú trpezlivosť sa už naučí v tom procese, keď sa samozrejme bude konzistentne ukazovať. Je táto premena niečo, čo zvládne aj bežný človek s normálnou prácou a rodinou? Nemám napríklad, že deti a muža, ale
manžela. Myslím si, že všetko v živote sa dá zvládnuť, keď chceš. A keď nie si taký, že presne to nadväzuje na tú predošlú otázku, že nepoľavíš hneď, keď príde nejaká možno zabrana. Že keď reálne chceš, tak si vieš vyhradiť hodinu počas týždňa, 2-krát, 3-krát, že fakt akože hodina nikoho podľa mňa nezabije. A ani finančne to nie je taká trapenka. Ľudia si kupujú kokos 3-4 pakle cigy za týždeň, donášky jedla a neviem čo, že vyhadzujú peniaze na debiliny, ale keď majú reálne míňať peniaze na niečo, čo ich môže niekde posunúť, tak fňukajú. Za mňa to je určite niečo, čo zvládne bežný človek, hej, lebo však sám som človek, ktorý pracuje, okrem toho stále ešte tancujem a stále si nájdem aj čas na to cvičiť, mať nejaký sociálny život a vedieť nejak efektívne fungovať. Čiže čas je akože veľmi zlá výhovorka v tomto prípade, lebo je 3 dní v týždni si fakt, že musí nájsť každý. Akože dobre, s deťmi to možno môže byť také polemizujúce, ale napríklad mám brata, ktorý má dieťa a stále vie ísť do fitka si zacvičiť. Hej. Alebo ďalšieho môjho klienta Tomáša, honorable mention, ktorý má full-time prácu, malé novorodené dieťa, a k tomu si robí doktorát z mikrobiológie a aj tak chodí 3 až 4 krát za týždeň makať. Takže proste neexistuje výhovorka času. Ja si veľmi často predstavujem, že ľudia si myslia, že to musíš byť 3 hodiny vo fitku a hlavne keď sú mladšie, však a ja som mal ten mindset dakedy, že čím dlhšie budem vo fitku, tým väčšie výsledky budú. Ale ono je to fakt, keď máš efektívnu hodinu vo fitku, tak to je všetko, čo potrebuješ 3 krát do týždňa. Je môj klient limitovaný tým, keď má nejaké fyzické alebo psychické problémy? Ja by som spomenula určite poruchy príjmu potravy v rôznom slova zmysle, aj keď máte nejaké akože fyzické problémy, že ste po nejakom zranení alebo ste nejakého limitovaný bolesťou alebo podobne, alebo niečo sa vám proste deje v živote, podľa mňa je veľmi dobré, keď si vybuduješ s tým trénerom dobrý vzťah, čo akože s Peťom sme mali od začiatku fakt taký akože otvorený, že ťa aj objektívne, úprimne vypočuje. A netreba sa bať všetko ideálne povedať tomu trénerovi, čo sa môže nejako dotýkať tých tréningov, lebo môže to ovplyvniť celkový ten vývoj spolupráce, či negatívne alebo pozitívne. Hej, netreba podľa mňa nič zatajovať a netreba sa za nič hanbiť. Preto si treba presne nájsť trénera, ktorý ti sadne osobnostne, aby tam neboli podľa mňa žiadne bariéry. Čiže nemyslím si, že by mal byť človek nejako limitovaný a keď je, tak je niekde problém z niektorej strany. Silové cvičenie vo fitku má strašne veľký benefit, okrem tých všetkých XY benefitov, ktoré má. A jeden z nich je to, že vo fitku máš milión strojov a rôznych variant cvikov a úchopov, kedy vieš pekne obísť zranenie alebo nejakú chronickú bolesť. Hej? Že napríklad možno ťa boli zápästie alebo rameno, keď robíš nejaký tlakový pohyb v tomto rozsahu, ale možno keď vyrotuješ nejak zápästie, tak vieš obísť tú bolesť, ale aj napriek tomu zacvičiť ten cvik efektívne. Hej? Čiže fitko je výborné v tom, že vie si každý nájsť, bez ohľadu na to, aké má bolesti alebo nejaké predošlé zranenia, nejaký ideálny cvik, ktorým vie zacvičiť tie svaly, ktoré chce, bez toho, aby cítil tú bolesť. Aspoň minimalizoval tú bolesť. Nie každý psychológ je tréner, ale každý tréner môže byť z časti psychológ, lebo povedzme si pravdu, proste s tým, jak sa cítiš, musíš narábať a bude to ovplyvňovať aj to, aký performance dávaš v posilke. A ono podľa mňa je to presne potom o tom si zadeliť, že čo chceš dokázať a akú, jak keby tú psychickú aj fyzickú bolesť chceš zažívať na jednej strane, hej. Že či chceš sa pozerať do zrkadla a byť nespokojný a tam zažívať tú psychickú bolesť, alebo či chceš zažívať tú psychickú bolesť, že sa ti nechce, ale pôjdeš. A čo sa týka nejakých zranení, tak to sa môže stať aj počas cvičenia, ale presne na to je ten tréner, že aj keď sa niečo stane, tak ti to vie optimalizovať na to, aby sme tomu predišli, aby sme to správne nastavili, aby sa to už nedialo, hej, však sám som spravil niekedy pár hlúpostí v posilke, ktoré ma stali napríklad moje rameno na pol roka. A keby nemám Peťa, tak neviem, či by som sa späť k tomu dostal tak, jak som sa k tomu dostal vďaka nemu, hej. Vymenujte jeden top dôvod, prečo by ste odporúčili túto spoluprácu niekomu inému. Naviedol si ma takým smerom, ktorým som nečakala, že vyviedol si ma z omylu, čo sa týka tých silových tréningov a ženy, hej, že budeš vyzerať chlap, keď budeš robiť silové tréningy, vôbec nie. A vytvoril si mi k tomu takú passion a hlavne
si dohliadal proste na to, že reálne ako progresujem, že nebol proste počas tých tréningov, že na mobile, alebo že kokos rozprával sa s niekým, že reálne dohliadal na to, čo robím, ako robím a hlavne, že ja som dostávala mega aj tú teoretickú stránku počas tých tréningov, že ja som nedostala len, že dobre, zacvič toto a ideš domov, ale ja som dostala celú backstory, že prečo to robíme takto, prečo to nerobíme takto a prečo je dôležité robiť toto a toto. Čiže fakt som sa naučila veľmi veľa, nielen čo sa týka toho praktického, ale aj teoretického, čo podľa mňa veľmi veľa trénerov ti nedá. No a ešte tá ako keby emočná stránka, že sme riešili prakticky aj tú psychiku, lebo to, ako som sa ja na seba pozerala, ako som vnímala seba a napríklad ako som vnímala stravu, beriem aj dosť ako keby z toho hľadiska tej psychiky, hej, čo by tréner podľa mňa mal riešiť. Na point ohľadom toho teoretického som úplne zabudol, lebo som si zvykol pri Peťovi, že to je taký štandard. ani mi to nenapadlo pri top dôvode kvôli tomu, že je to proste samozrejmosť, že zažívam to od dňa číslo 1, ale jedno, čo by som ja aj vypichol, je Peťová trpezlivosť, že aj keď niekedy moje ego vyhrá nad plánom tréningovým, tak Peťo ma za to nepokúše, optimalizuje to späť, snaží sa to dostať späť na efektívnu úroveň a všeobecne aj pri tom učení cvikov, že má brutálnu trpezlivosť, že platí proste pravidlo, že nikto učený z neba nespadol a to isté je aj pri cvičení, hej. Sa to musíš proste naučiť a tam je super mať niekoho trpezlivého, ktorý ti iba nepovie, že toto chyť a toto vytlač. Ja vám úprimne poviem, že ja keď som začínala s Peťom, my sme sa vôbec nepoznali, hej. To, že ja som ho vnímala, evidovala, nebolo to také, že sme sa vnímali, hej. No a môj taký najväčší brzdič, prečo som vlastne nešla do fitka a nehľadala si predtým trénera, že sa strašne bala toho, že to bude trapné, že budeme mať zlý vzťah, že bude ku mne zlý, že proste ma nejako nepochopí, nebudem sa vedieť s ním rozprávať aj o takých možno osobnejších veciach, ktoré môžu vplývať presne na tie tréningy a toto proste s Peťom nemám, hej. Veľmi veľa, ja čo počúvam príbehy proste mojich kamošiek, že aké majú trénerky, trénerov, že im dávajú kokos, čo sa týka stravy, jedálničky úplne, že dopodrobne popísané, jedia proste kalórie pod bazál, že úplne všetko zle nastavené a že pre mňa to, čo mi dáva Peťo, je úplný štandard a ja zistujem, že proste ľudia si pýtajú kokos za tréning 50 eur a ti nedajú ani polku z toho a všetci sa tu tvária, že neviem, akí sú tréneri, hej, že fakt ako ma to stále tak nemilo prekvapí, že čo? že akí tréneri proste existujú. Čiže fakt byť opatrný s tým, že koho si vybereš a na základe čoho si vybereš a objektívne sa na to pozrieť, že čo ti ten tréner dáva a že či to stojí za tie peniaze. Ešte ja by som rád dodal, lebo to je veľmi ťažká otázka, fakt vypichnúť iba jednu. Ono za mňa ešte strašne mega dostupnosť, hej. Veľakrát sa stane, že sa nachádzam aj v inom fitku, ako je Peťo a ja mu proste napíšem, pošlem video a proste mi do pár minút, hej, počas toho, čo mám pauzu medzi cvikmi, tak mi odpíše znova niečo nejde ideálne podľa plánu, to real time nastavíme, než som hoci kde a proste tam. Ešte čo sa týka tej trpezlivosti, tak Peťo podľa mňa najviac trpezlivý a akceptujúci človek, ako som kedy v živote poznala. Jemu proste ľudia sú takí retardovaní niektorí, jemu proste napíšu, že o polnoci, alebo tak mu napíše klient, že má byť príklad v deficite a že si dal proste picošku a že vlastne zabudol ísť 2 týždne cvičiť a Peťo len, že proste sa mu to snaží objektívne vysvetliť, že takto to nefunguje, takto neuvidíš progres, ale to je len prvý akože prípad, čo mi napadol, bolo toho o mnoho viacej a tak, že by ste sa chytali za hlavu, že tá trpezlivosť v tom slova zmysle, že Peťo dookola vysvetľuje ľuďom a oni ho nepočúvajú a potom stále sú na začiatku, že proste on im dá úplne, že backstory do hĺbky, všetko ti vysvetlí a fakt Peťo si necháva záležať na tom, aby tí klienti fakt progresovali od jedného k druhému klientovi, že mu záleží na tom, že nie je to proste len také, že chce z teba vyťahnuť peniaze, ale že naozaj chce aplikovať to, čo sa naučil za život a čo vie o tom cvičení k tým tréningom a že posunúť tých ľudí ďalej. A to už ako proste pracujú s tým ľudia, že proste nechce sa im to počúvať alebo podobne je už na nich, hej, ale že fakt tento full package ja si to objektívne neviem vynachváliť. A fakt tá trpezlivosť je podľa mňa brutálne kľúčová, hej, lebo tak sú ľudia, no. Ono to bude znieť zaujímavé, keď si
proste tvoja priateľka a proste tvoj kamoš dlhoročný, ale ja to chcem povedať, je tam ešte aj tá ľudskosť proste Peťova, že ja som ho osobne nevidel niekde v momente aj s hociakým klientom, keď som ho stretol v posilke, že by bol nejaký odmeraný alebo niečo, alebo nepríjemný, hej, že je proste ľudský, hej. Pokiaľ ty nie si kretén, tak ani Peťo není. Ale nie, že Peťo mal už aj takých, že fakt, že drobnutých klientov a že má aj Peťo má proste zlé dni, však je proste človek, ale nikdy si to nevyburoval na tých ľuďoch. Nikdy. Skôr na mne. Rodinné prípady. Na začiatku som povedal, že vlastne už fungujeme tak, že Robo s Eileen sú osamostatnení. Nemyslel som to úplne doslovne. Myslel som to tak, že zo začiatku sme spolu začali cvičiť osobne, kedy sme riešili všetky tieto veci, ktoré spomínali, ale dnes fungujeme na princípe online coachingu, kedy im obom robím periodizáciu tréningu. Pokladám to za veľmi dôležitý aspekt cvičenia, pretože ty potrebuješ z dlhodobého hľadiska mať zakomponovanú v tréningu nejakú schému progresu, vďaka ktorej sa vieš dlhodobo zlepšovať. Kopec trénerov, s ktorými som sa stretol, píšu len také tréningové plány, že daj si bench press. 5 krát za týždeň. Môže mať zmysel aj toto, ale proste ide o to, že z môjho pohľadu sa ten tréning z týždňa na týždeň musí niekam posúvať a nejak meniť. Ak nič nemeníš, tak budeš stať na mieste. To je takisto ako so všetkým. Keď si tučný a ješ blbosti a nič nezmeníš, tak budeš tučný. Keď niečo zmeníš, možno už nebudeš tučný. Keď necvičíš a nemáš svaly a nič nezmeníš, nebudeš mať svaly. Keď necvičíš a nemáš svaly a začneš cvičiť, možno budeš mať svaly. Každopádne, ak sa v niečom z týchto vecí vidíš, tak mi napíš na Instagram slovo chcem a ja sa ti ozvem a dohodneme sa na niečom. Pekný. 3, 4.